tom žiaden úmysel, že by som chcel naznačovať nejaký regres do nejakej vyššej vekovej kategórie, to určite nie, a ty to dobre vieš, ale si nás pobavil s tým, bola to dobrá taká metafora. No čo sa týka tých rozprávok, tie rozprávky, ťažko ich dávať do súvisu s knižkou, ktorá vyšla nedávno, pretože tie rozprávočky som písal priebežne dosť dlho a vlastne už boli hotové vlastne niekedy možno na jar a tak, takže boli zase iné veci, ktoré bolo treba riešiť, tak knižočka sa omeškala, ale myslím, že teraz je práve ten najhodnejší čas na to, aby vyšla. Takže písal som ju tak po kúskoch, ako to robím vždy, nikdy nepíšem jednu knižku jedným ťahom, ale vždy mám tak viac vecí rozpísaných. No a čo sa týka samotných tých rozprávok, tak musím povedať, že v tej prírode je naozaj strašne veľa inšpirácie. Tam je jednoducho, ale musí to prísť, musí to človeka napopnúť, nedá sa to tak, že idem do prírody, idem hľadať námety, to proste tak nefunguje. Sú to možno pre niekoho úplne bezvýznamné detaily a maličkosti, ale niekedy jednoducho človeka ako keby tak niečo osvietilo a vidí tam nejakého chrobáka, ako sa trápi, nemôže preliesť cez steblo a už je z toho taký zárodok rozprávky, ktorá sa potom rozvíja a tak toto ďalej funguje. Ja som chcel, aby tie rozprávočky pre deti, hoci sú to pre také menšie deti, ale aby boli, aj keď samozrejme sú to rozprávky, lebo majú svoje magičné, ale chcel som, aby tie reálie, aby ten život v tej prírode bol vykreslený pokiaľ možno tak najreálnejšie, aby sa deti trošku aj poučili z toho, aby si nejakým spôsobom z toho aj čosi odniesli, že v tej prírode to takto funguje a netreba sa nám to učiť z knížiek. A v neposlednom rade som chcel aj v tých deťoch vyvolať taký vzťah k tej prírode, aby teda ho nejakým spôsobom začať obnovovať, pretože deti vzťah k prírode strácajú a je mi to veľmi ľúto. Má to svoje príčiny, ktoré nechcem tu rozoberať.